Samospráva mesta Bardejov je opäť úspešná pri získavaní externých zdrojov financovania na rozvojové projekty. Po aktuálne prebiehajúcej výstavbe cyklochodníka popri rieke Topľa pribudne aj ďalšie rozširovanie cyklochodníkov v meste Bardejov v dĺžke 2260 metrov. Výsledky v rámci cyklovýzvy ministerstva dopravy Bardejov získal štvrtú najvyššiu dotáciu v rámci Slovenskej republiky vo výške 630 000 eur, čo svedčí aj o promptnosti a pripravenosti samosprávy na takéto výzvy. Tie grantové schémy fungujú tak, že sú vypísané na veľmi krátku dobu a aj teraz vlastne táto posledná grantová schéma ukázala, že Bardejov dostal takýto veľký objem peňazí preto, lebo už má pripravenú dokumentáciu, kdežto mnohé iné samosprávy momentálne dostali z tejto grantovej schémy peniaze len na prípravu dokumentácie. Podarilo sa nám získať grant vo výške v celkovej hodnote projektu 663 000 eur, z toho je 630 dotácia ministerstva dopravy. Aj v rámci riešenia bude vybudovaných nových 2660 metrov zeleného cyklochodníka od mostu pod Vimbargom, po kruhovú križovatku pod Vimbargom a potom po oboch stranách ciest, jestujúcej cestnej komunikácii až ku obchodnému domu Lidl a rovnako od toho kruháča po oboch stranách komunikácie po Vimbark až na koniec sídliska Vimbark. V rámci riešenia sa vybuduje nový chodník, nové oplotenie pri dotyku s 5. základnou školou, nové verejné osvetlenie, vysadba stromov, mám pocit, že tam bude 30 listnatých stromov, 150 popínavých drevin. V rámci projektu cyklotrás pribudnú aj odstavné miesta na bicykle. Tu je vlastne prvý vjazd do školy pod Vimbargom, je to oproti Kutuzovej ulici. Áno. Súčasťou projektu je 5 cykloprístrežkov. Každý prístrežok má 22 teda má stojany pred 22 bicyklov. Začiatok realizácie je naplánovaný v tomto roku, avšak presný dátum bude záležať od trvania administratívnych úkonov a lehôt, keďže sa jedná o externé zdroje a musí prebehnúť celý proces obstarávania a následných kontrol. Rád by som zdôraznil, že tieto veci sa nedejú ad hoc, že on sa nám podaril nejaký jeden projekt a teraz nevieme, čo ďalej. Je to jasná vízia, po ktorej cieľavedome ideme. Plne si uvedomujeme, že tá doprava, motorová doprava na území mesta od 10-15 rokov bude na takej úrovni, že práve tieto cyklotrasy nám výrazným spôsobom uľahčia dopravu v meste. Aké sú však vízie do budúcnosti v rámci cyklochodníkov v okrese Bardejov? My samozrejme sme vždy viazaní na vypísané grantové schémy, ktoré vypisuje štát. Tá predstava mesta je, aby sme naozaj zvýšili atraktivitu cyklodopravy. Jedna z vízií, na ktorej sa už pracuje, už sa pripravujú výkupy pozemkov a projektová dokumentácia, ktorú by sme chceli pripraviť, je prepojenie Štefanikovej ulice s obchvatom smerom na Mokroluh, čím by vlastne aj vďaka tomu projektu, ktorý teraz ideme realizovať, vznikol ucelený cyklochodník zo sídliska Vimbark až po Mokroluh. Ale samozrejme, najpalčivejším problémom cyklodopravy je cyklodoprava v meste a tu by sme sa chceli sústrediť na prepojenie od Lidlu až po odbočku na Lukavicu, to znamená, chceli by sme riešiť ulicu Krátky rad.